studenti ste skrivi 10-15, vi ste imali sedeti pri Balažnikove stole vi, no vi preko. A ke vi? A ke vi? A ke mi? Vi, ti, či, mi, ja. Iba ja, ja. A ja si akože nezaslúžim najlepší stôl? Máš, máš ten svoj, tú jednu slaninovú, opliatú tukom, jednu údiareň. Dobre, to je tvoj stôl. Dá. Miňo. Herinko. Tam tarará. Tak toto je ona. Nie, Miňo, to je moja? Moja? Tvoja. Očúvaj ma. Miňo. Veľce ťažko sa mi s ňou lúčilo. Rozumieš, že je to moja srdcová záležitosť, nie, ale čo človek neurobi pre dobrého kamaráda? Už je moja. Fuči machy! No. A to kde si zohnal? No, neviem ti to takto z hlavy povedať, ale ja som si ju objednal. Dostal som ju asi tak pre takými 20 rokmi, ale čo to trepem, 20 mesácmi, priamo, jak sa hovorí, z Japonska. Rozumieš? A fučimaki. Vieš, čo znamená fučimaki? Čo? Fučimaki, to ti je oný ohnivý šarkan. Ohnivý šarkan? Veď to ma úplne vystihuje. A vieš, aká je rýchla? Aká? Že blesk je jej mladší brat. A okrem toho dávam ti ju za velice výhodnú, jak sa hovorí, cenu. 2000 eur nech nežere. Koľko? Ferinko, ale však hovorím ti, je japonská. Má dva nástavce na pomocné koléska. Motore je perfektné turbo. A ešte vymakanú spátečku má. Minko, ale veď ja som chcel u teba lacnú motorku a táto teda rozhodne lacná nie je. Ferinko, a počúvaš sa ty vôbec, čo hovoríš? Neviem. Počúvaš sa ty? Čak ty si žiadnu lacnotu nemôžeš dovoliť a vieš prečo? Lebo ťa Minko chce poriadne ošklbať. Ale... Ošklbať. Ale čo si sa ty s konom zrazil, jak ošklbať? Však len pred pol rokom si sa naučil jako tak bicyklovať. No. Rozumieš? No a okrem toho, ty si musíš chrániť zdravie aj život. To je pravda. Inak to je pravda, to by si nemal riskovať na dákej lacnej motorky, lebo bratranie zemi si takú lacnú kúpim, takého čimčona, a myslím si, že na tom bude trhať asfalt ako Max Biaggi. No, ako dopadol Lemi? No tak ako jazdil. Išiel okolo Dignarského zámku, nevybral zákrutu a skončil s motorkou okolo krku aj s pančuchami, lebo stále kolomanky vletel do stánku. No, a prečo? Lebo mal lacnú motorku. Chlapci, 2500, nech nežerem, ja už nižšie naozaj nemôžem ísť. Miňo, ale keď to je strašne veľa, ja toľko proste nemám. Nemohol by som sa aspoň povoziť, no, tu okolo. Máš pravdu, jak sa hovorí, nemohol. Prečo? No, tak ale počkaj. Fero, čo ty prvý raz v živote kupuješ motorku? Hej? Váhaj na mňa. Ferry, tu Fučimaki od teba kúpi, ale najskôr testovacia jazda. Áno, veď no, áno. No moment. Nie, až od začiatku, čo som prišiel, som si nevedel spomenúť, že čo som to chcel, no jasné, skúšobná jazda, ináč neuvidíš ani cent. Fizli, jak sa hovorí pr, rozumiete? Pr. Pretože ja vám požičam tú motorku, vy sa na nej začnete voziť a zdrhnete mi, ja vás nikdy neuvidím. Áno? A kde by sme ti zdrhli? Prečo by si nás nemal vidieť? Ty keď nám neveríš, tak môžeme ti dať zálohu. No tak to je už iná reč. To je iná reč. Dobre, chlapci, takto. Dáš mi teraz 750 a 2 litre potom, keď sa vrátiš. Platí? No, 750 a 2 litre, ber to, Fero, ber. Či